This is. Ahoj, volám sa Dušana. Dušana Mázerová. A nemám až také kilometrové čelo. Alebo teda ako kedy. Ale mám naozaj reál také šediny, ako vidíš, že mám. Ono vždy po covide nejak takto nabehnú. A áno, aj tá brázka je in the middle, reál. A pôvodne som sa chcela predstaviť ako milfka, čo sa týka môjho veku, ale hoď si do Google milfka. Takže spravím to inak. Idem si kúpiť farbu na vlasy a predstavím sa zatiaľ takto. No, okej. Okay. A teraz si poďme povedať, koľko máš času. Pretože čas je v podstate to jediné, čo má naozaj najväčšiu hodnotu a je najmenej zaplatiteľný. Poďme teda pekne od začiatku, čo sa týka toho môjho času a existencie na tomto svete. Vyliezla som von do sveta, a to doslova v mojich 17 rokoch. Došla som naozaj z ulice ako nie pozitívnym self-marketingom, vás chcem teraz ohúriť, ale áno, prišla som z ulice. Dotiahla som to celkom rýchlo, celkom ďaleko. V 19 som si kupovala byt v keši, ešte v tom slovenskom keši. A v 21 som už mala SROčku, ktorá bola placom DPH a nejakých tých zamestnancov. Bola som už fakt kadečím v mojom živote, ale podstatné je to, že som nikdy nebola zamestnancom. Vždy som pracovala sama na seba a pre seba. Čo ťažko povedať za tých vyše 20 rokov, či je dobrá správa, alebo či to nie je dobrá správa. Ale naozaj som typ človeka, ktorý potrebuje voľnú ruku pri práci. Potrebuje zadať tému a ja to vymyslím. No a čokoľvek vymyslím, tak to vymýšľam vo veľkom. Či to boli reality, tak to bola veľkoformátová spolupráca so Samsungom a Samsung Galante aj vrátane cestného obchvatu stojí vlastne vďaka pozemkom, ktoré som skúpila ja. Alebo či je to interiérový dizajn. No a to som teda bez nejakej tej znalosti o interiéri a vôbec o fyzike ako takej. Moji stolári a murári a obkladači ma milovali. Zariadovala penzióny, hotely. No niečo napríklad ako Kachel mám v Banskej Štiavnici, ten je tiež môj. No a potom prišlo obdobie, kedy som do tých interiérov stále nejakým spôsobom sa snažila nainštalovať tú ulicu, z ktorej pochádzam, a teda umenie ulice. A vznikol projekt Artball, vznikol projekt Artfest na podporu umelcov a na predstavenie ich práci tým prachačom, ktorým som zariadovala firmy alebo domy. No a niekde počas Artfestu, čo bol celkom slušný veľký festival v Nitre na Amfiku v 2010, vzniklo tamto dievčatko, ktoré sem ide. A ako som bola bývala povedala, vo veľkom som pokračovala aj po pôrode v 2011. Užila som si materskú nejaké dva rôčky a následne som založila svadobnú agentúru. No a ja som sa len potrebovala už tváriť ako veľká firma, lebo sme mali naozaj tých zákazok mega veľa, tak som hľadala nejaký spôsob prezentácie a teda reklamy. A to, čo mi bolo ponúknuté, bola moja svadba.sk za strašné peniaze, jeden pondiatý malý banner. Takže som si povedala, že za tie peniaze si vyrobím vlastný katalóg. A z katalógu, čo mal byť katalóg našej práci, inak pozri, koľko je to farebno šialené. Akože, ako to chudák ženy zvládajú, vybrať si tú správnu farbu, však to je ako ihla vo vesmíre.
Tu sme sa ešte potom zastavili v Tesku. Nie na pici, len deti pozerali proste oheň v peci. Ale kvôli takýmto srandám. No, a takýmto. No, ale aby som pokračovala, takže za tie prachy som si povedala, že vlastne urobím megakatalóg a z katalógu ani nevieme ako vznikol magazín. A ten magazín bol občasníkom a nikto okrem mňa nemal ani potuchy, čo tvoril, za akým účelom to tvoril a čo tým chcem povedať. Vlastne prvý človek, ktorý to dokázal pochopiť, každé to jedno vydanie, bol až grafik, ktorý vlastne mal tú šancu to dať celé dokopy. No a vždy z toho vzniklo niečo mega s hlbokou myšlienkou a ja to mám rada, keď to je pekne do hĺbky, myslím myšlienkovo poňaté. Keď mala 6 rokov, tak pri sfúkovaní sviečky si želala jedno jediné a to bol bráčok. A presne o rok, v deň jej narodenín, sa narodil túto blondiačik, väčšine vysmiaté slnko. To je proste život, toto nenaplánuješ, nevymyslíš, to tak proste je. A bolo to tiež vo veľkom, vďaka nemu tu som. No, pome, hurá, hurá, ideme na tie sardiny, akože, nek to je také, že košer. Aby som si tú videovizitku, akože originál, super videovizitku, štýlovo nastrihanú so všetkým všude, mohla urobiť takto nejako podľa predstav dnešného sveta. Šediny skované, skovaný, neskovaný, idem. V tomto období sme prišli nejak na to, že mala je Asperger a že jednoducho nejak nikam nepatrí. No a ja nepatrím ľuďom, ktorí sa sťažujú, je problém, jednoducho vyriešim. Založila som Pop Akadémiu. Pop Akadémia je občianske združenie a to Pop sú vlastne iniciály cnosti ako pokora, odvaha a pokoj, ku ktorým sa snažíme viesť deti, rodičov, škôlky a školy cez naše programy tvorené pre nich. Zaviedli sme niečo ako inklúzia na OPAC, ktoré je naozaj funkčné a za 6 rokov pôsobnosti sme vytvorili desiatky našich programov, respektíve neviem, či sme prekročili 100 vec. 3, 2, 1, ideš. Volám sa Dušana Mázerová a od roku 2004 až 2009 som mala realitnú kanceláriu a interiérové štúdio DM Projekt a DM Interior. No, bola to doba dávna minulá, kedy boli najväčší machy tí, ktorí mali najmenší mobil. V roku 2009 a 2010 som vytvorila projekty Artball a Artfest, ktorých účel bol odprezentovať rôznych umelcov. V roku 2011 som porodila svoje prvé dieťa a zatiaľ to vyzerá tak, že je to môj najlepší projekt. V roku 2011 som založila svadobnú agentúru The Wedding Dream Team a v roku 2013 svadobný magazín TVDT Magazine. Potom to už malo celkom slušný a rýchly spád. Bol to prvý alternatívny online svadobný magazín v Slovenskej a Českej republike, čítaným sťou, ale v celom svete. Bol to asi jeden z mojich najdrzejších projektov, do akých som sa kedy pustila a som na ňom naozaj pyšná. V 2015 som TVDT projekt pozastavila z dôvodu zhoršeného zdravotného stavu mojej dcery, v 2017 som otehotnila a v 2018 porodila vytúženého bračka. V roku 2018 som založila občianske združenie Pop Akadémia Pokora, Odvaha, Pokoj. Vtedy sme vytvorili naozaj nemálo krásnych programov pre deti, rodičov, škôlky a školy. Sme viacnásobným slovenským rekordmanom. No a ja už sa nejakú tú dobu, konkrétne 6 rokov, hrám na kráľovnú Anasu, ktorú ste mohli vidieť okrem samotných programov Pop Akadémie aj počas dračích dní, ale napríklad aj Siafu, Letických dní v Piešťanoch či Lavsku. Toto spožňujem. Toto akceptujem. Viac, menej. Skôr menej ako viac. Túto akceptujem. No dobre, dobre, ľúbim ich obidvoch jak konia a kobylu. Ale toto milujem.
Myslím, tie deti. Nie, to pivo. A už len pikoška nakoniec. Som úplne prvou titulkou Nového času pre ženy z roku 2003. Vtedy to fotil Dušan Kristek.